Dámy a páni, monštra, monštrojdi, nazdarec a vitajte v ďalšej epizóde Rise of the Tomb Raider. Dámy a páni, v prvom rade by som sa vám veľmi, veľmi rád ospravedlnil ohľadne posledných dielov, alebo dielov, odkedy v podstate mám novú zostavu, pretože, ako som vravel, bude treba ešte vychytávať určité muchy. What the fuck? Ty pičo, nechcel som tomu veriť, ale ona tam vážne niečo zvára. Holy crap. Jasne, ohľadne tých dielov, pretože stalo sa totiž to, že ako som vravil, budeme ešte musieť vychytávať muchy a stalo sa to, že nahrávka občas lagovala. V niektorých dieloch ste si to vôbec nemuseli všimnúť, niektorí z vás si to možno všimli. Najviditeľnejšie to bolo v pár pasážach práve v Coppermille, kde vlastne tá nahrávka ako keby na chvíľku spomalí a potom následne rýchlo akceleruje, aby sa vrátila na miesto zvukovej stopy alebo na miesto stopy tam, kde mala. Dôvod som vyriešil, malo by to byť maximálne v poriadku teraz. Vďaka tomu, že som sa o toto začal zaujímať, vďaka tomu, že ste mi to povedali, že toto sa deje, pretože bez vás by som si to nevšimol. Takže veľké díky za to, že ste to oznámili. Veľké díky. A za to, že ste mi to takto oznámili, za to, že som to riešil, tak teraz by to malo byť poprvé v pohode. A po druhé, bol som schopný dať grafiku hore bez toho, aby to nejak extra ohrozilo nahrávku alebo plynulosť hry. Takže dámy a páni, máme ešte vyššiu grafiku, než sme mali, a v tomto diele by to už snad nemalo robiť. Ak by ste si všimli, ešte raz upozorňujem, ak by ste si všimli nejaké grafické glitche, nejaké zvukové glitche alebo niečo v nahrávke, čo by tam teoreticky nemalo byť, určite sa ozvíte, pretože tamto, keď ste sa ozvali, že áno, sú tam nejaké lagy, nejak to spomaluje, tak v podstate mne to strašne pomohlo v tom, že som to mohol riešiť. Takže jestli niečo takéto zbadáte, Určite dajte vedieť v komentároch. Dámy a páni, pretože ešte ako vravím, budem musieť to tu vyľaďovať všetko možné. Je to ako keby taký nový začiatok a môžu sa stať veci, čo počítač od počítača je iný, takže môžu sa stať veci, ktoré sám nepredpokladám. Jednoznačne, dámy a páni, aby sme sa venovali v hre, pretože už 2,5 minúty tu meliem o totálnych sračkách. V prvom rade, objavil som challenge, sú tu, alebo 3 challenge som tu objavil. Mali by tu byť, koľko je tu challengeov? Je tu 5 challengeov dokonca, tak to neviem, kde sú teda ostatné. Ale jedno je toto foul play, už som 3 z 5 spravil. A čo je toto foul play? Dámy a páni, tuto po osade nám behajú sliepky a my tie sliepky musíme... Chcel pasem sliepka! Jo, máme sliepku. A teraz tú sliepku zoberete a zahodíte ju do ohrady. Bam! OK, sliepka chytená. To znamená, že musíme nájsť ešte jednu sliepku, ktorá sa tu niekde kunda je dal po tu pacem. Pacem sliepka, ja ti dám zdrať predo mnou, pacem. Hej, ty blbá sliepka, stoj, kurva, stoj ti říkam. Dobre, takže máme sliepku číslo 2 a teraz ju mrdneme do ohrady. A tým pádom by sme mali mať toto foul play vyriešené. A tým pádom challenge hotový. Oh yeah, avid learner, dámy a páni, ako vidíte. A takže sliepky by sme mali hotové a ďalšie challenge, čo sú tu práve zostreľovať tie terčíky a potom odrezávať tých zajacov, že jo, no lenže takéto škodolibé veci tuto miestnym dedinčanom budeme robiť až časom, keď teda ďalšie veci nájdeme, jo, pretože my sme im sem neprišli pomôcť, ale škodiť, ako iste viete z minulé epizódy. A momentálne čo ideme robiť je, mali by sme mať už dosť koží na to, aby sme ich vrátili tuto tomu builderovi, ktorý tu posiluje veže pred útokom Trinity, aby práve boli pripravení na ten útok, aj keď neviem, na čo chcú ich pripravení, majú tu Laru motherfucking Croft, takže tá tu vystrela všetko úplne bez problémov lukom. Robin Hood style. Here you are. This should be everything you asked for. Good, good. Leave some of the supplies in the basket there and we'll finish the repairs. But I need you to bring the rest of the supplies down to the tower by the lakeshore. When you're done, meet me back here. Aha, takže máme nejaké veci nechať tu a zvyšok odniesť k nejakej inej veži. Počkať sekundu. Jo, až sem dole. Ale tak na druhú stranu aj takto tu ideme skúmať, takže postupne sa tam dostaneme. Do tejto hrobky sa nemôžeme dostať. To už sme si vyjasnili, že do tejto hrobky sa nemôžeme dostať. Čiže skúsim ísť teoreticky do tejto hrobky. Uvidíme, či sa do tejto budeme dostať. Minimálne si myslím, že niektoré hrobky by tu mali byť dostupné už teraz. A vidím, že tam sa bude treba zhupnúť nejakým spôsobom. Tuto, tade to. Takže jo, tam ten mural, ten už som v podstate spravil. A ako vravím, treba mať oči na stopkách, dámy a páni, ohľadne... Oh shit.
OK, toto to mohli spraviť trošička bezpečnejšie, toto by statik rozhodne kurňa fix nie to. O, terčik, víte, aký je tam zašitý? Te vyjebane, si si myslel, že sa predo mnou schováš? No, pred tetičkou Laričkou sa kurva fix žiadny terčik neschová. Jumpity jump. OK. Raz opatrne, nevidím tu nejaký ďalší terčik, ktorý by sa mohol uchcať. Vyzerá tak, že nie, ale toto sa budeme musieť zhupnúť. Docela nebezpečné, dúfam, že tam Lara dole nerozšrotuje. Jumpy jump, Tarzan kurňa fix. Tarzan action game. Tuto máme nejaký ten batoh, čo by nám malo dať lokácie ďalších vecí práve tu. O, šajte, čo je toto? Crypt entrance, to je nejaký vchod do krypty, tu je nejaký vchod do jaskyne, do píči, tu je toľko vecí, čo som ešte neskúmal. Holy shit, surreal cage, ďalšia jaskyňa, ale what the fuck? Ty prde! No, tak toto neviem, či bude na dve epizódy, dámy a páni, myslím, že toto preskúmavanie bude na trošička dlhšie. Počkaj, toto by sme mohli teoreticky mrdnúť, o toto. Jo, a ty si tu spravíme takú horskú opiču na dráhu, pretože Lara je tady taká malá opička, ako iste viete. Takže ide asi tady, to by som povedal, pretože cez tú bránu sa nedostanem. Okej, opatrne, cica. Ja by si si odrala kolena. Hello. Čo to bol? Čo to? Ježiš! Kurva! Kurva vyjebaní vlci, to chcem povedať Leoni. Zasraní Leoni. Pozrite sa, ako na mňa vybehli, lenže to nevedeli, že ja som si pre touto epizódou, totiž to, jak som zbieral všelijaké pičovinky, ktoré som nezbieral v epizóde, tak som si spravil jeden level, dámy a pani, a bol som, vrátil som sa aj do sovietskej inštalácie, kde som spravil jeden level, a ten jeden level som investoval do omnoho väčšieho oblaku jedu, ktorý keď vystrelíte, pozrite, aké je to obrovské. Teraz keď to vystrelím, je to úplne obrovitánske a drží to o mnoho dlhšie, čo znamená, že well, Leoni sa nadýchali tuto Lariných koncentrovaných prdol a úplne to nerozdýchali. Vyjebali Leoni. Teraz mi povedzte, či je vám ten niekoľkonásobne vyšší čuch ako ľuďom užitočný. OK, dobre. To by asi stačilo. Jednoznačne. Počkaj, dostanem sa sem? Jo, sekundu. Craft poison arrow. OK, to určite spravíme. Vyzerá to tak, že sme sa sem dostali, dámy a páni. Vycraftíme si nejaké poison arrowy a sme v hrobke samotnej. A teraz sa musíme pozerať, či tu nájdeme niečo zajímavého. Nejaké cylindre, alebo musím si dávať pravdu, že pozor na pasce, pretože toto už je jedna z tých ancient hrobiek. Zatiaľ čo v nejakej ruskej starej bani rozhodne pasce nenájdete, tak tu je vysoko pravdepodobné, že nejaké píčoviny určite nájdeme. Optional challenge tomb, okej. Ty vole, vyzerá to tu pomerne nebezpečne. Okej, popozeráme sa troška po bokoch, že či tu náhodou tu nie sú nejaké pasce, ale vyzerá to tak, že nie. Takže môžeme pokračovať ďalej do jamy levovej, do jamy Leonovej, ako to ja hovorím. A! Mince, skvelé. Každé, máme tu vnútri niečo. Vyzerá to tak, že túto hrobku rozhodne budeme môcť vyrabovať, vylútovať a vyrejdrovať. Pretože nič nás nezastavuje, že ideme ďalej. Ono, keď vás totiž to niečo zastaví... Jo, niečo by tu malo byť, len dúfam, že to nebude celá banda Leonov mať group and sex party s medveďom. Hej, bol celá problém. Oh shit! Zase sa vlečeme v barinách, no toto sme potrebovali, kurňa fix. Wow. Čo je na tom také... A je to tu docela. Jo, že táto architektúra predátuje za východnú ortodoxiu, čo vôbec netuším, čo znamená, ale nejaký inteligentnejší z vás by to určite v komentároch to vysvetlia, pretože viete, že viete čo, my retardovaní potrebujeme pomoc vás inteligentných. Čo sú tu? Zlatý belt-buck. Dekoratívny, ale silný a funkčný. To vyzerá byť časť militárnej uniformy. OK, nejaký ten na opasok. Nejaká cetka na opasok. A vyzeralo tak, že to bola súčasť uniformy vojenskej. Ja mám taký pocit, že v budúcnosti, ak budeme hrať túto hru, tak týchto píčovín naopasok uvidíme ešte docela dosť v tej forme, že ich budú mať na sebe nesmrteľní vojaci, ktorí nám budú chcieť prerážať všetky kosti v tele.
Infirmary. Wow! Wait a second, tu je nejak... Tu je nejak kurevsky veľa mŕtvol, dámy a páni. Dúfam, že tu nechytíme nejakú, ja neviem. Dúfam, že tu nechytíme nejakú... Ty vole. Zbožujem tieto chvíle, keď chcem povedať niečo, čo by sa hodilo na ten komentár, proste... Chcel som povedať nejaký druh choroby, čo ja viem, ebolu alebo čokoľvek. A zrovna v tej chvíli sa mi zastavia všetky procesy v hlave, hlava mi zamrzne, úplne dostanem fatal error do piči blue screen a nič ma nenapadá, žiadne slovíčko. Proste z tých miliónov, tisícov, stoviek, ty vole 100 miliónov chorôb, čo môžu existovať a infekcií, tak mňa ani jedna nenapadne, pretože dostanem totálny blue screen. Chápete to? Chápete to, aký som ja retard do piči? OK, sadneme si k ohničku. Mohli by sme si teoreticky upgradeovať nejaké tie zbrane. Ukáž, compound bow, keby sme mu teoreticky zvýšili naťahovaciu rýchlosť, to by bolo skvelé, ale tá sa naťahuje tu, teda zvýšuje tu. Jo, ale ja som mohol zúloviť tie prasatá, aby som si toto mohol vyupgradeovať. Ten damage toho compound bow je proste... Ty vole, presne tak. Jediné slovo, akým to môžem vysvetliť alebo popísať, je moje klasické zvuky do prdele. OK, pozrieme sa na toto. Jo, recall stability, to sa už šikne, to je super vec. To si dáme. Toto som už, niektoré veci som už vylepšil, takže vidíte, že tento druhý tier sa začína vylepšovať. Ammo capacity, prečo kurňa fix nie? Predsa len treba tie súčiastky míňať, ale compound bow je síce cool, ale hovorím, ja zostanem radšej pri tomto wide widow zatiaľ. A na toto potrebujem čo? Tiež prasata. Ty vole, jo, a ešte to dá draw speed hore, takže tak či tak tie compound bow sa tomuto nevyrovná. Hovorím, možno sa tomu vyrovná, keď k týmto ďalším tierom pôjdeme, ale zatiaľ sa tomu určite nevyrovná. No okej, okay, takže to by sme mali, čo sa týka výbavy. A teraz je čas pozrieť sa na zúbky tejto hrobke. No, v prvom rade vylutujeme tento cylinder tu. A v druhom rade sa pozrieme na túto správu tu. I have left my wife in the care of these physicians. The sickness became exactly what we feared as her skin turned to scales and she lost all feeling in her extremities. They say there is nothing that can be done for her save for give her relief from the pain and ease her passing. But she must be kept far from the city, far from me. My wife will die, and I will never see her in this world again. I will hurry to the next to meet her. Aha, takže podľa všetkého tu mali nejaké... Toto bola špeciálna budova, alebo špeciálna oblasť, kde zabezpečovali chorých, ale smrteľne chorých a nejaká epidémiu tu mali. A musel tu nechať svoju ženu a museli... Nič pre ňu nevedeli spraviť, proste zomierala. Jediné, čo mohli pre ňu spraviť, je uľahčiť jej ten odchod, ale musela zostať ďaleko od ostatných a ďaleko od svojho manžela. A na tomto svete ju už nikdy on neuvidí, takže preto by sa mal ponáhľať na ďalší, čiže asi plánoval spáchať rituálnu seppuku, vyjebanec jeden. Oh shit. Oh crap. Vyzerá to tak, dámy a páni, že sme v nejakej hlavnej miestnosti podľa všetkého. A well... No okej, čo tu mám teraz robiť? Je to na mňa až príliš veľké a príliš zložité. A keď je niečo na mňa veľké a zložité, tak to som riadne v prdeli, povedal by som. Takto na rovinu. Okej, čo keď sme si vycraftili šíp? Počkaj, nie, ja už mám na plnom tieto toxické, že jo? Okej, sekundu. Tu máme nejaký kontajner, tak pozrieme sa aspoň na toto. Osta kúľa! Incredible detail. Whoever made it, it's... The equal of anything found in the Empire. Wow, zlatá reťaz, je to ekvivalentné čomukoľvek, čo sa vyrobilo v Impériu. Dámy a páni, vyzerá to tak, že tento výlet sa oplatil už len kvôli tejto reťazi. Za to nám dajú Mylan, dámy a páni, to predáme, ty vole, to predáme za takú strašnú cenu a potom si nakúpime tekuté helium a budeme ho fetovať so Šmajdalfom do konca života. Čo? Kurva, čo to meliem. Okej. No ale najprv musíme prísť na to, čo tu do prdele máme robiť, pretože tam sa nedá ísť evidentne cez túto bránu. Tu sú tieto schody, počkaj, skúsim ísť na tie schody, pretože... O, sekundu, tu sa nám niečo blízkalo! Pozor!
Si myslíš, že sa predo mnou schováš, ty vyjebaná vec? Neschováš, haha! Pred Larou sa nikto neschová predo mnou. OK, pretože zhora je vždycky lepšie sa na celú vec pozrieť, sa pozrieť na celú vec nad hladom, aby sme zistili, čo kurňa fix ďalej. Ja tam je hniezdo. Hej, žiadne zimovanie tu. Zasaraní vrabci. OK, tam máme nejakú páku. Aha, to na túto plošinu hore. A jasne, jasne. Túto plošinu hore. Na toto rýchlo vyskáčem. A rýchlo na druhú stranu. Kurva. No dobré, čo teraz? Počkať, skúsim skočiť sem. Oh shit, Salara. Ja sa potrebujem asi dostať, predpokladám, sem niekde. Pretože odtiaľ ide to lano, že jo? Ale... A počkať, tu je ďalšia plošina. Sekundu, tak poďme sa pozrieť sem. Ja máme aj cylinder, takže ten hneď môžem zobrať. OK, ale... Jo, aha, počkaj, možno, že toto keď bude, napojím na toto... Až vyskúšame, čo sa teraz stane. Jo, toto by malo byť teraz napojené a tá plošina... by sa teoreticky... Teoreticky, no počkaj, keď sa postavím na toto... Stlačím túto páku. Ježi, to prdele, to som posral. To už asi nestíham na druhú stranu, čo? OK, to bude musieť super seriózne načasovať, dámy a páni, takže ešte raz. Necháme sa zdvihnúť tam hore. OK, a teraz ideme na to. Jump. Jump. Drsalara, rýchlo, dopí! To ale nestíham vôbec. Počkaj, tam je dole vozík nejaký. What the fuck? OK, tam asi nie, tam na to nic nepomôže. Čo keby sme ho vyskúšali takto vyťahnuť sem? OK, ďalej už nejde, pretože tu nám bráni táto vyjebaná deska. Lana, čo keby si tú desku kurňa fix zobrala, odkopla ju a mohli by sme potiahnuť ten vozík ďalej. Vyjebaná deska. Zdechni z deska. A maj vaše deska. Najväčší boss v celej hre. Pozrite sa, koľko má HPčok, 3 šípy a ešte stále žije. Svinia jedna. OK. No a čo teraz? Ako mi to pomohlo? Ty vole. Like, what the fuck? Toto dám dole. Jo. To dá hore túto plošinku a tam tú plošinku. Lenže tam tá plošinka, na tú sa nestíham dostať. Pretože toto prestane púšťať vodu. A toto sa dá dole spolu s tamtým. OK, mám taký pocit, že toto budem asi musieť strihnúť. Wait a second. Toto je tiež omotané... lanom. Wait a second. Myslím, že... mám geniálny nápad, teda chcem povedať, Lara má geniálny nápad, pretože ja mám len retardované nápady, toto je pravda, že vnúkla Lara. OK, a teraz dúfam, že sa to bude dať prichytiť tomuto sudu. Yes, dámy a páni, som ultimátne, tak chcem povedať, Lara je ultimátne geniálna, pretože sebe nemôžem dávať za toto žiadne zásluby a teraz vlastne to drží hore a ja sa môžem úplne v pohode dostať na druhú stranu. Oh yes, like a motherfucking boss. Oh yeah, normálne som so sebou brutál spokojný teraz, haha. OK, takže, ježišmaria. OK, tu sa dá zachytiť, chvála Bohu. Jumpity jump. Okej, vyklofneme sem hore a uvidíme, čo nás čaká. Lara hore, prosím. Díky. Tam už je kniha. Ježiši Kriste, tebe to trvá, ženská. A tu máme nejaký dokumentiak ďalší. We are crippled by our isolation.
We have with us the combined medical knowledge of the Empire, a millennia of learning that tells us how to treat every ailment. But here, on the edge of the world, the lack of one simple flower leaves us helpless. I cannot do much for the afflicted. I know how, but I cannot because we have hidden ourselves away. These people and many more that follow will die needlessly, all to keep our secret hidden. I pray the prophet is right when he says that it will be worth it in the end. Aha, takže toto bol nejaký ošetrujúci tu, ktorý hovoril, že poznajú aktuálne liek na tú chorobu, čo ich tu zmáhala, na mnoho ďalších chorôb, poznajú ich ošetrovania, pretože majú znalosti ešte z impéria. Avšak, čo im tu chýba, je jedna malá kvetina, ktorú potrebovali na to, aby vyliečili túto chorobu. Nemôže moc spraviť pre tých, čo sú postihnutí, a je to len preto, pretože sa schovali pred svetom. Títo ľudia zomrú. A mnoho ďalších spolu s nimi, kvôli tomu, aby uchovali svoje tajomstvá. Modlím sa, aby mal prorok pravdu v tom, že to je nakoniec celé dôležité, alebo nakoniec, že je to OK, no. Že it will be worth it. Jo, že sa to vyplatí, jo, že sa to vyplatí nakoniec. Takže tak, oni nakoniec vedeli spôsob liečby tejto choroby, týchto, čo tu držali, avšak nemali kvetinu z impéria, ktorú potrebovali na to, aby túto chorobu liečili. Dosť nepríjemné, kurňa fix, keď ste lekár, ktorý aktuálne vie, ako to vyliečiť a aj tak nemôže. Okej, tu máme nejaké nové poklady, by nám to malo ukázať. Hello, hello, hello. Jo, ale my sme tu už všetko tak nejak kompletne vybrakovali, čiže žiadne ukážky pokladov nepotrebujeme, ale čo potrebujeme? Je toto tu. Oh yeah, Larinka. Otvor to cica. Som zvedavý, aký nový skill máme teraz. An old codex. Looks to be a treatise on the connection between the body and the mind. Fast healer. Aha. Aha, rýchlejšie sa vieme liečiť. Takže Včko, keď stlačíme, ona začala robiť tú bandáž, jo, a potom si ho aplikovala. A teraz by to malo byť o niečo rýchlejšie, takže nám to vlastne zrýchlilo toto bandážovanie tých rán. Lan, prípadne, viete, keby napríklad toto lano bolo nejak poškodené, tak Lara k nemu môže prísť a rýchlejšie ho zabandážovať, pravdaže, kurva logika! Čo som ale chcel je, že ono myslím, máme dokonca, jo, teraz vám to vlastne neukážem, alebo viete čo, môžem vám to teoreticky ukázať, alebo ne, na čo vám to budem ukazovať, keď vám to môžem povedať, aj keď na druhú stranu musím vám to ukázať, aj keď na druhú stranu musím si sadnúť k ohníku. Čo chcem proste povedať do piči, je, že máme skill, ktorý by toto mal tiež robiť, ak si správne pamätám, Field Medic. Jo, a akumuluje sa to s fast healerom, takže kumulatívne je to s fast healerom, čo sme teraz získali, tento field medic, takže ona si vlastne tú bandáž aplikuje nenormálne rýchlo, keď sme si aj do toho to dali. Už teraz ju aplikuje rýchlejšie, ale asi by ju aplikovala nenormálne rýchlo, ak by sme si dali aj do tamto. Dobre, takže dámy a páni, túto hrobku máme za sebou, povedal by som, to znamená, že teraz sa chceme portnúť do tohto tábora, určite to bude rýchlejšie, ako keby sme išli von po svojich, alebo Lara po svojich. A rozmýšľam, čo teraz, rozmýšľam, že by sme sa teoreticky mohli vidieť hĺbšie do údolia a spraviť tie vedľajšie úlohy, jo? To by bolo asi docela dobre, spraviť tie vedľajšie úlohy. Uloviť tam tie špeciálne zvery, pretože tam som videl medveďa, mačku a nejaké divé svine, takže všetko potrebujeme na to, aby sme si vyrobili ďalšie bullshitíky. Takže to pôjdeme spraviť teraz a odovzdáme ten vedľajší quest a popozeráme sa, či tam nemáme nejaké ďalšie zaujímavé činnosti, OK? Takže jo, ideme tam dole. Ideme na to. Cica, pohni tou prdelou, nemáme na to celý deň. Teda, máme na to kurňa fix celý deň, ale musíme nejak udržať tú atmosféru toho, že oh môj bože, blíži sa Trinity. No okej, takže počkaj. Lara, I'm sorry if Sophia was less than welcoming. I understand. I'm just glad you were there to vouch for me. My people have spent decades fighting outsiders. It's not an easy habit to break.
See if you can lend a hand with the preparations. A little hard work would go a long way towards building trust. I'll see what I can do. Jo, Lara mu povedala, že je rada, že tam bol predtým, než mu jej strelili do krku nejakú tú šipku, že sa ospravedňuje Jacobovo, že sa ospravedňuje za Sefuyeho. Jeho ľudia bojujú proti outsiderom alebo ľuďom zvonka už celé dekády, takže je to ťažký zvyk, ktorý proste nie je také jednoduché to zmeniť. A Lara len povedala, že je rada, že tam bola a Jacob, že tam bol, aby jej zachránil kožu. A Jacob hovorí, že by mohla pomôcť s nejakými prípravami pred útokom Trinity, čím by si získala, heavy pistol part, čím by si získala práve dôveru samotných osadníkov alebo samotných remnantov. Well, tu máme seriózne kosti, takže predpokladám, že tu bude aj medvídka Poo. Hello, medvídek, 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 tetička Lara si ide pre tvoju kožušinku zmrdé. Kde si ty hajzel vyjebaný? Ah, tam ho máme, pozrite sa na ňo. Pozrite sa, ako sa tam zajebáva. Oh, fuck. Wow. Teraz ten toxický oblak aktuálne vyzerá ešte, alebo vyzerá to tak, že je o mnoho účinnejšie, než bol predtým. Jednoznačne. Dámy a páni, máme novú kožušinu a ja mám taký pocit, že medveďu kožušinu sme potrebovali minimálne ešte na jednu vec. Skvelé. Holy shite. OK, takže to by sme tiež mali. A teraz sa môžeme teoreticky pozrieť, čo tu ten mamrt chránil. OK, máme nejaké ďalšie kožušinky, kde sa určite šiknú. Pretože čo sa týka vyrábania a kraftenia, ešte tu máme veľa vecí, čo si potrebujeme vytvoriť, takže to znamená, že tu spáchame menšiu genocídu všetkej možnej zvere. OK, to by sme mali. A wow. OK, medvídek, vypadni mi z cesty mamrt. To by bola docela hnusárna, keby ma tu zablokovala, nevedel by som odtiaľ vyjsť. Dobre, takže to by sme mali medvídka. Teraz, jo, aj tieto kejče by som teoreticky mohol pozbierať, keď už sme tu. Ukáž, kde sú, jo, tie by mali byť hneď tu. A sekundu, tu máme drevo. Okej, z toho si robíme nejaké... A počkaj, čo je tamto? To je nejaká bednička? Nie, myslel som si, že je to nejaká bednička, ktorá sa aktuálne bude dať otvoriť. Aby som tam našiel nejakú ďalšiu časť, ale vyzerá tak, že sa nekoná, aby sme asi boli pekne nažraní, keby sme všade chceli bedničky. OK, pozrieme ďalší survival cage. Všetky tieto veci budeme potrebovať, pretože upgrady, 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 dámy a páni. A čím sme upgradovanejší, tým sme pravda, že smrteľnejší. OK, takže to by sme mali. Trinity tu čoskoro bude. Myslím, že máme ešte troška času. Lara, bez nejakých väčších problémov, ale tuto som videl nejakú bedničečku. Jo, toto keď strelím, tak by sa to malo otočiť smerom na mňa. Oh, shit, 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 Lara, rýchlo, na druhú stranu. OK. Čo teraz? Ha, jasné, keď stojím tuto na vrchu, tak dávam záťaž druhou stranou a ono sa to posunie. Ha, som taký geniálny. OK, a hlavne Lara nie je taká ťažká, pretože keby mala o pár kilo viacej, keby nechudla, odkedy sme sem prišli a ešte stále bola na tých zasraných mafinách, tak by sa to v živote nikdy nepomohlo. Jo. Nechcem to nikomu hovoriť, ale Lara vážila skoro cez tonu. Naposledy, keď som ju videl. OK, takže to by sme mali. Kde je tá druhá väža? Neviem, ale tu sme skončili. Zoberieme tento coin cage. Come here, bitch. OK, počkaj, kam sa dostaneme tady to hore? Neviem, ale už je to chcem preskúmať. Hello, hello, hello. No počkaj, kam to lezem? Kto sa dostanem? No tam sa nedá vylezť, ale... Jo! Aha, to je coin cage, on je schovaný tu! Ja som myslel, že on bude niekde hore v dedine. Oooo, kúžička dámy a pani z divej svine! Ale to nevadí, pretože tých kúžiček z divej svine budeme potrebovať troška viacej, to znamená, že... Tak či tak na divé svine pôjdeme... Oh, počkaj, ďalšia jaskyňa? Holy shit, tu sa to tými jaskyňami len hemží! Keď uvidíme, čo sa nachádza v tejto svini. Okej, Lara, opatrne. Nechceme, aby nám nejaký Leon ukusol ksicht. Hello, Leoni. Heavy hajzli, ja viem, že tu niekde číhate.
Leoni na vás číhajú úplne všade. Leoni sú nezastaviteľní. No, počka, tu máme nejaký dokumenťák. Jo, zoberieme toto, ďalšie súčasky a hlavne tento dokument ma zaujíma. You're making great strides, young ones. I almost believe some of you might be passable hunters someday. But here is where we begin to separate the wheat from the chaff. Today, while the sun is up, we stalk deer. Their meat, their skin, antlers, even their bones are what keep us all alive. Respect the deer, for it is as close to God as we are. Find them by their bedding, where the grass is pressed flat, or near berry bushes where they feed. Strike true. Don't let it feel a moment of fear or pain. Remember, I will be judging you, and whoever brings me a stag will be judged most favorably. Aha, to je ďalšia lekcia z lovenia, tentokrát jej mali priniesť jeleňov a veľ, pravda, tuto, to najmä sa mi páči táto veta, že strelte dobre, nenechte, nenechajte, sú to, rešpektujte svoju korisť, vďaka nej prežívame, vďaka jeleňom tohto údolia prežívame, rešpektujte ich a toto je najlepšie, že strelte presne a nenechajte ho cítiť ani moment strachu a ani moment bolesti. Keď si spomeniem do piči, ak ja tu zabíjam jeleňov, tak táto ženská, čo to píše, by ma zavraždila pri sám Bohu, pretože ja to vždycky jebnem jednu ranu a on potom začne zdrhať a ja ho nahrám jak taký kokon a on tam úplne palikári, ty vole, strachu je sa úplne, o to bolí, jak se vidia, tam uteká krváca do piči. Ja ho tam nahrám s lukom, jak taký retard. Tomu sa hovorí do... Tomu sa hovorí rešpekt, jak se vidia, hej. Vždycky ho trafím väčšinou do prdele a potom ho naháňam ešte tak 5 minút, než ho zapijem. Okej, neviem prečo ma to tak rozosmialo, ale je to docela vtipné. No, jednoznačne, jo, tento coincade som ešte stále nevybral. Jo, ale ja tu doslova tu zvet týram. Ej, mňa by Greenpeaceáci mali zavrieť. Ježiši Kriste. Ešte čo je na tom najsmutnejšie, že sa na tom rehocem. Oh my bože, ne, stop it. OK, čo máme tu hore? Sekundu, pozrieme sa, nejaký... Čo je toto? Oh, dámy a páni, myslím, že tu varili kokain. Toto je čisté laboratórium na kryštalický metamfetamín. A čo máme tu? You'll never find a finer meat than boar. As black as the soil and twice as rich. But hunting the damned things is an unpleasant task, to say the least. Now that the sun is up, we will hunt as a pack, working together to take down a boar. We will strike from the hunting blinds around the valley, for we can spot the boar in the dense undergrowth without being seen. And you do not want to be seen. At least it's not raining. None of you, not even I, want to deal with that cursed razorback. Takže tu máme podľa všetkého ďalšiu lekciu, tentokrát lovili to, díra, alebo, díra, čo melien do prdele, toho, prasatá, divé svine lovili, dámy a páni, a vyzeralo tak, že tentokrát to lovili dokonca v parte, nelovili to sami, ale vytvorili takú útočnú skupinu Sever a zautočili na prasatá, pretože prasatá sú pekné prasatá, takže ich potrebovali zlikvidovať skore, ako sa stali peknými prasatami. OK, čo robím teraz? Neviem, môžem zobrať tu za tento chlast? Grab a rope. Aha, jasné, sem dole. Oh, jumpity jump. No dobre, takže kde je to? Jasné, tu by mali byť. Sekundu, hardwood, herby, nepotrebujem. Ale už by som sa konečne kurňa fix mal pohnúť k tej našej vedľajšej úlohe, pretože už tam lezem docela peknú štreku a stále sa mi to nedarí. A tu máme nejaké termálne... Hej, počkaj, ja ťa budem rešpektovať, kámo, sekundu, hneď ťa zrešpektujem, hej, poď sem. Chceš rešpekt? Tu máš rešpekt môjho šípu, hej, zmrde, kde si? Hajzel. Kde ten hajzel? On zdrhol. Kúňa, fix on asi nechce, aby som ho rešpektoval. Hej, mamrt. You there. Maybe you'll be able to help us with these machines. Čo? Je, my tu máme ďalší vedlejší quest. What can I do? These invaders have a new tool to threaten us with. Small helicopters piloted by machine. Drones, they tell me. The things don't fight back, but they've got what looks like a camera inside. They're mapping the valley, and we're losing our advantage. I've been able to bring a few of them down, but with those weapons, I expect you'll have better luck. Will you help? Oh, takže tu používajú dron. Dostaneme za to nejaký luk? Ancient Horn Bow.
OK, nejaký luk z nejakých parohov. A jasné, že je pomôžeme. Prečo kurňa fix nie? Jo, máme že vraj zlikvidovať týchto droňákov tu. Jeden zo štyroch, to je naša vedľajšia úloha pre túto ženskú. Pretože Trinita... The helicopters we saw last sundown represent a new incursion onto our lands. We have grown up in the shadow of our parents' struggle, and now it seems we will have our own. But the sacred duty must be done. We must protect the source of God's grace on earth. Naša povinnosť musí byť splnená. Musíme ochrániť božské niečo na zemi, asi ten božský zdroj. A že vraj už prileteli helikoptéri a vedia, že to, čo sa stalo ich predchodcom s Rusmi, sa teraz deje aj im a musia ochrániť, well, čokoľvek, čo musia ochrániť. Jednoznačne, dámy a páni, my teraz ale čo máme spraviť je zlikvidovať tieto veci, pretože podľa všetkého to tu Trinity mapuje, aby lepšie viedlo útok práve proti, kde sú tie helikoptéri, jo. Aha, tu máme jednu, počkaj, tu by mal byť, ja som ešte nespomenul tamtú vedľajšiu úlohu, takže najprv idem sem, ja myslím, že ona môže byť tá hlavná úloha označená len jedna naraz. Aha, sekundu, tu máme mapu. Nejakých ďalších oblastí, to sa určite kurňa fix hodí. Počkaj, tu máme šípy. Keď to sa dá otvoriť, alebo nie, vyzerá to tak, že nie. Bereme ďalší šip a tu niekde by mali byť tie helikoptery, plus zároveň by sa tu mal odovzdávať aj ten vedľajší quest. Jo, toto je tá väža, mám taký pocit, takže tu niekde budeme musieť odovzdať. Aha, jasné, tu je na to píčovina. OK, takže to by sme mali a teraz nám to tu označilo. Aha, takže tu máme cage, tu by mala byť helikoptera, tu by mala byť coin cage a tu by mala byť nejaká vyjebaná mačka, s ktorou pekne vychčieme. Dúfam. Čiže, kde je tá helikoptera? A, už ju vidím. Pocen, ty sevinia. Oh shit, mačka! A kurva. Do prdele, Lara, uhýbaj sa. Kam tá mačka ide? Ha, get wrecked, bitch! Alright, jo, dámy a páni. Toto je najjednoduchší spôsob, ako túto mačku zabiť. Ja som to zistil už vo videách, ktoré som aktuálne vyhadzoval predtým, pretože vtedy som s tou mačkou nemal veľké problémy. Viem, že prvýkrát, keď som zabíjal túto mačku vo videu, ktoré aktuálne bolo zdeletované, pretože bolo na hovno, tak som ju zabíjal tak, že som najprv do nej prešpikoval miliardu šípov a potom zrazu na mňa naletela, ja som sa uhol, prišiel tento counterattack a keď tento counterattack stlačíte v pravú chvíľu, tak proste jednoducho tú mačku zabijete na jednu šupu a nemusíte sa s ňou hrajkať a vystrieľať do nej celý zasraný zásobník šípov. OK, takže to je docela cool. Sekundu, čo teraz? Neviem, či toto isté funguje na medveďa, to som si fakt není istý, ale rozhodne to asi nebudem riskovať. Hlavne, táto mačka je docela osina v prdeli, pretože zatiaľ čo medveďa môžete zastaviť tými poison shipmi, tak táto mačka ich totálne ignoruje a má ich totálne na saláme. Takže musíte využiť nejaký iný špinavý trik. Medveď je easy, pretože tomu dáte, ako vravím, ten poisonerov a on zastane a môžete do neho vystrieľať shipy bez toho, aby ste sa nejak extra zapotili. Kurva, au! Nejak extra zapotili, ale halko vravný, táto hnusná mačka, to je úplne iný typ zmrda. Ja tamto sa nedostane, počkať, pozriem sa na okolí, herby, ale tuto som niečo videl. Sekundu, vyskáčeme sem hore, jedna, druhá, tretia, jo, tam máme srnu nejakú. Dneska je, viem sa k nej nejak aj dostať, alebo... Možno, že tady je to? OK, jumpity jump na druhú stranu, jo, paráda, super, srna je naša. Tak ju budem môcť vylútovať. Ohohoho, ja jem zapichla ten šim rovno na vnútornosti. Lara, ty sa s tým nesereš, cica, ty sa s tým do prdele nesereš. No počkaj, ale ešte tu je niečo. Ono to vedie na druhú stranu, otázka je, ako sa k tomu dostanem, ale najlepšie. Tuto vedie lano z tamtej ploši. Á, počkaj, jasné, odtiaľ to asi. Jo, tam je cylinder. Predsa by sme tu kurňa fix nechávali. Cylinder, ó, Lara, chytaj sa. Hú, to bolo tesne. OK, jumpity jump na druhú stranu.
To sa mi len zdá, lebo tu je nejaké zaujímavé miesto. Myslel som, že keď je to takéto ploché a mohlo by tu niečo byť, tak som tak nejak predpokladal, že tu bude možno nejaký schovaný cage, ale vyzerá tak, že sa rozhodne nekoná. OK, dámy a páni, takže to by sme mali túto oblasť vybrakovanú, ale to teraz nie je dôležité. Teraz je dôležité, že ideme na divé svinie. Divé svinie by mali byť tu niekde blízko popravde. Jo, tu. Tu by mali byť divé svinie, plus je tu navyše cage a je tu navyše jaskyňa. Alright, me gusta. Toľko vecí na jednom mieste. OK, som zvedavý, aký budú nebezpečné divé svinie, pretože akože medvedi a tieto mačky to sú docela kundy. S divými sviniami sme sa zatiaľ ešte nestretli. Wow. Ja som tak nejak čakal, že divé svine budú útočné, ale oni sa chovajú úplne ako jelene a idú dole rovnako rýchlo ako jelene, takže well, vyzerá to tak, že to máme akurát takú variáciu na jeleňov, nič viacej. Som myslel, že to bude nejaké agresívne, že to na vás proste zaútočí ak... a aktuálne som čakal, že to bude mať možno ešte väčšiu obranu, alebo ešte väčšiu životnosť ako... ako práve tie divé mačky, alebo tí medvedí, pretože divé svine a hlavne takto veľké divé svine. To je fakt divné. Pozrite sa, aké sú veľké tie divé svine. Fakt som čakal, že to na mňa zaútočí aspoň v nejakom... v nejakej svorke, alebo niečo také, ale v skupine, ale ono... ono sa to nechalo obyčajne postrieľať. OK, som malinko sklamaný, musím povedať. No nič, ale nevadí. Kožušiny máme, dámy a páni, cash máme a... teraz nám zostáva preskúmať túto jaskinku tu. Alright, uvidíme, čo nájdeme tu. Možno zase nejakých vyjebaných vlkov. Leoni. Nerobte sa, že tu nejste, ja viem, že tu ste Leoni vyjebaní. Kde sú tí Leoni? Haló? Počkaj, to je celé? Aký má zmysel táto jaskyňa? Veď tu absolútne nič není. Tady to prejsť neviem. Au. Táto jaskyňa moc veľký zmysel rozhodne nemá. Nejednoznačne, ale máme tie kože a teraz čo by sme mohli ďalej spraviť je zlikvidovať práve tých samotných droňákov, že jo? Viete čo, možno tí droňáci pôjdu jednoduchšie s týmto. Odpálime ich. Pretože aj tá ženská hovorila, že s mojimi zbraňami možno tých dronov dáme jednoduchšie dole. A aj tým asi myslela, že my máme strelné zbraň. Á, tam máme ďalšieho vyjebanca, pozrite sa na ňo. Hoď sem, skurvý syn. Ja ti dám letať tu. Ja ti dám hrať sa tu na ďalkové ovládaní. Ne. Jo, droňák dole a ešte by tu mal byť niekde jeden. Ešte by tu mal byť niekde... jo, počujem ho niekde. Kde? Ho! Ty skurvý syn. Hodzem! Hej! Zasran! Jo, ale tam tá plošinka je docela veľká, na tu by som možno aj chcel ísť. Jo, takže dronov máme dole. No ale kam idem teraz? Je tuto hore a po tomto láne vyšplháme na tamtú plošinu, pretože... počkať. Ne, kde je tá plošina? Čo som retard? Teraz som nad sebou videl obrovskú plošinu. Ja idiot. Tam. Tuto myslím, tuto. Na tej som už bol? Ja mám taký pocit, že na... ukáž sekundu. A tak na tej som už asi bol. Neviem, či som bol na tejto plošine, alebo nie. Teraz som si fakt totiž to není istý. OK, viete čo? Ideme to čeknúť. Pretože... moja amnézia je príliš silná. A fakt si absolútne nepamätám, či som na tej plošine bol, alebo nie. A jednoznačne, ono je to len sekunda, ono je to pár sekúnd, než sa tam dostaneme. Okej, jo, bol som na nej, ja idiot blbý. Pravda, že som na nej bol, to by som nebol ja, aby som nech prešmejdil úplne všetko naokolo. Dobre, jednoznačne, oh shit. Ešte, že Lara má neprekonateľný kotul, ktorý ju zachráni od veškerého damage'u spádu z 200 metrov. Ale, hej, aj tu som už bol, že? Okej, takže, teraz, počkaj, tuto máme... tu máme ešte stále nejaký dokument.
podľa všetkého. Ja som ten dokument nebral, alebo... OK. Jo, tu máme tohto Mission Givera. A myslím, že... Ja neviem teraz, za to sme ešte nedostali odmenu za tie veže, takže asi sa budeme musieť vrátiť do dediny, aby sme dostali odmenu za to, za ten materiál na tie veže. My sme dostali XPčka a hlavne našu odmenu. Za toto by sme mali dostať teraz ten look, že jo? Ten hornbow. I think I got the last of them. That you did. They may send more, but at least we can make it hard on the bastards. We're grateful for your help. OK, ancient hornbow, to by sme mali. Alternate weapons. Aha, každá zbraň má unikátne benefity. A exkluzívne upgrady. Môžeme meniť medzi tým. Ohničkami, jo? Na to som už prišiel dosť dávno, kurňa fix, retardi. OK, dobre, to by sme mali. A teraz... Počkaj. Čo chcem teraz robiť? Ja by som mal preskúmať ešte túto časť teoreticky, tu. Alebo idem späť, počkaj, kde je tu najbližší ohniček teraz? No späť, keby som chcel ísť, tak... Musím prejsť docela veľkú štreku, ono by bolo ideálne nájsť nejaký ďalší ohníček. Teraz viete čo, idem to preskúmať tu, možno tu nájdem nejaký ďalší ohníček. A teleportol by som sa potom následne do toho, teleportol by som sa do hlavnej osady. Kde by sme následne mohli odovzdať tam tú lovu. A hlavne potrebujem si vykraftiť nejaké veci, pretože máme teraz docela dosť mátrošu. To znamená, že treba kraftiť. Optional challenge tomb nearby. Počkaj, kde tu je optional challenge tomb? To myslíš túto? OK, interesting. Ja dáme si do ruky radšej luk, pretože luk je predsa len zbraň totálnych badassov. Jacob is assembling fighters in the upper village to draw their attention there. The children and those too old to fight will be safely hidden in the Acropolis catacombs. I will go there once things are in hand here. You said they were heavily armed. How can we expect to beat them? The fight will not be won in open combat. They will hit us hard and fast, and we will take losses. They hope to crush us in their initial assault, but we will turn their eagerness into our advantage. This will be a long engagement. If we hope to survive, we must wear them down slowly, strategically. We will bleed them from 100 cuts until they have nothing left. Only then will we be victorious. For now, we light the fires, warn the others in the valley. Today, we win by surviving. Gather as much ammunition and supplies as you can. Hide them in the caves and ruins. When you've completed your duties, rendezvous in the upper village. Understood? Yes! Understood! Good. Now go. The prophet be with you. Hello, tak toto nemá chybu, ona ich tu štengluje, že jo, vysvetľuje im plán, podporuje ich tu ako proste to spravia, že proste ako porazia našich nepriateľov. A zatiaľ tu Lara pobehuje vzadu a ujebáva im všetko, čo vidí. OK, hej, what the fuck is this shit? Chlape! Prvá vec, čo ideš spraviť, hej, máš byť pripravený na boja. Prvá vec, čo ideš spraviť, je, že sa ideš ožrať jak taká kurva. Dobre, congratulations. Á, tu máme ohníček, skvelé. Dobre, takže... Jo, teoreticky, jo, zoberieme toto drevo, vylútujeme toto, sadneme si k ohníčku, spravíme si nejaké upgrady, zahodíme túto sliepku do prdele. A uvidíme, čo tu môžeme... Trinity being here. The people they're hurting. That's down to me. I led them here. God. It's happening again, isn't it? People are suffering because of my actions. No. No, you can't think like this, Lara, or you really will drive yourself crazy. Trinity would have found this place sooner or later. At least I have the chance to help stop them. Of getting to the Divine Source first and using it to benefit the world rather than cause more pain and suffering. Just need to focus. For everyone who's gone before. For everyone I've lost.
keep moving. OK, čo hovorila, je, najprv sa obviňovala, že za všetko môže ona, že deje sa to znova, že ľudia trpia vďaka tomu, čo ona spravila, ale potom vlastne ju napadlo, že je to blbosť, pretože Trinity by toto miesto tak, či tak, skôr či neskôr našlo, či už vďaka jej pomoci, alebo bez nej, a teraz aspoň môže byť tu a môže spraviť čokoľvek, bude môcť, aby týmto ľuďom tu pomohla. A proste musí veriť v to a... Jo, proste, nesmie si nahovárať, že ona za to môže, pretože to by jej načisto z toho hrablo. A proste, choď ďalej, jo, takže... Niečo v tom zmysle? Dobre, dámy a páni, dal som si do tohto talentu Stealth Landing, pôvodne som si do toho nechcel dávať, ale všimol som si toto Silent Killer, že Stealth Kill Enemies without alerting nearby foes. Ak, keď zabijete Stealth Killom nepriateľa, tak to ostatných naokolo neupozorníte. Takže predpokladám, že ak to funguje, pretože aj keď strelíte niekoho so šípom, headshot mu dáte, stealth kill, tak je to stealth kill. Takže dúfam, že aj so šípom z diaľky, keď budú netrepers nejaký naokolí, tak možno ich neupozorníme. Čiže chcem ísť do tohto silent killera, dámy a páni. No okej, dobre, takže to by sme mali a teraz sa chcem pozrieť na upgrady samotných zbraní a hlavne na tento, tu máme nejaký nový look. Aha, to je nejaký nový typ lukov dokonca. Ja som myslel, že to bude nejaký, recurve buff, ale to je... To je horn... Wow. Okej. Okay. Takže tieto white... Okej, sekundu, počkajte. Upgrady. Najprv sa pozrieme na upgrady. Draw speed, rate of fire. Okej. Okay. A tento... OK, poved... Ak správne chápem, tak tieto Ancient Hornbowy... Kaž sekundu... Hold time, rate of fire... A toto... Hold time, damage... Jo! Takže, tieto luky... Tieto rohové luky, vyzerá tak, je ďalšia špeciálna kategória, ktorá má ešte menší damage než tie, čo teraz používame, tie... Rekurdbovi. Akurát má rovnaký draw speed, to je na čo mi dosť záleží. Hold time má, teraz neviem či hold time má väčší alebo menší, sekundu, pozrieme sa na to. Ne, hold time má o mnoho väčší wide window. Aj keď toto by sme upgradili, tak to nemá taký hold time. Čiže vlastne toto vyhráva. Toto vyhráva. Toto má väčší rate of fire, to znamená, že rýchlejšie vytiahnete šíp z tulca, rýchlejšie ho dáte na to. Rýchlejšie ho dáte na tetivu. Avšak naťahovanie je už potom stat draw speed, kedy naťahovanie majú v podstate rovnaké. A to z toho tulca to není zas taká veľká položka, takže... tento Ancient Hornbone, proste jednoducho stratili by sme damage a... Možno rýchlejšie nabíjanie šipu na luk, ale to není zase taká položka. Tam je skôr dôležitejšie práve ten draw speed, alebo to naťahovanie je podľa mňa dôležitejšie. A tým pádom, ja s týmto môžete proste rýchlejšie strieľať ako gulomec s týmto lukom. Proste, jak zastraný Legolas, že jo. Ale s tým, že to ani nenatiahnete, a s tým, že to má ešte taký malý damage, ten damage je úplne nič moc. Takže asi zostanem pri wide vidove. Proste jednoducho toto je najlepšie. Toto je taká ideálna stredná kategória lukov, by som povedal, ktorá sa mi páči. OK, poďme sa pozrieť nie na toto. Ale chcel som sa pozrieť na inventár. Na equipment. A... Jo. Budeme potrebovať kože. Veľa koží. Na toto budeme potrebovať kože. Na toto budeme potrebovať... Na to máme kože. Na toto a large pistol, large rifle. Dobre, dámy a páni, spravíme to tak, že ja budem pomaly, ale iste končiť do tú epizódu. Ja si to vyupgradujem mimo epizódy, proste ja náhodne zase nahádžem medzi tieto zbrane nejaké tie upgrady a hotovo, že jo. Vyupgradujem si to a mimo epizódy pôjdem troška behať tuto po tomto meste a loviť proste jeleňov na... Pretože potrebujem veľa koží, takže možno sa vrátim späť do sovietskej inštalácie, tam ulovím nejakých jeleňov, nejakých vlkov, tu budem loviť jeleňov, vlkov, takže... Aby sme proste si to mohli vyupgradovať, jednoznačne, ja dúfam, že sa vám táto epizódka páčila. V ďalšej epizóde, čo pôjdeme robiť? V prvom rade pôjdem odovzdať toto tu. Viete čo, to môžem ísť nedať teraz, síce neviem, či to dokončím. A ako vravím, proste pôjdem loviť medzi epizódami, aby sme mali nejaký ten gear.
a v ďalšej epizóde neviem, no dokončili by sme túto oblasť ešte, čo sa tu dá, pozrieme, či tam tú tombu, ktorú teraz sme objavili, či do nej môžeme vliezť a či ju môžeme spraviť. A ak by nie, tak proste doprehľadávame všetko ostatné, doprehľadávame jaskyne a potom následne sa pustíme znova po hlavnej úlohe. Čiže, jop, ak sa vám táto epizódka páčila, veľmi ma poteší váš like alebo páči sa mi pod videjkom odber, čeknite Facebook, ičko v pravom hornom rohu je zoznam videí, prípadne ďalšie video, ak už vyšlo a... Kurňa fix, prečo na tu hrá taká bojová muzika? Oh, shit! Sorry! Ty vole, ja som skoro zavraždil miestnych! Ja som myslel, že mám luk a ja som začal strieľať ako besný. Like, what the fuck? Jo, chcem ísť odovzdať ešte túto úlohu, aby ste to videli. Have you visited the lower tower yet? I left the supplies by the other tower. Looks like you finished this one. That we have, thanks to you. This will give us an edge over the invaders. We need all we can get. OK, dámy a páni, takže to by sme mali a uvidíme sa, ako vravím v ďalšej epizóde. Majte sa.